Ahoj, volám sa Eliška a dnes vám poviem všetko, čo potrebujete vedieť o produkte Flexaverde predtým, ako si ho kúpite. Mám tiež veľmi dôležité upozornenie, ktorým chcem začať video, takže venujte veľkú pozornosť tomu, čo hovorím. Buďte veľmi opatrní pri výbere webovej stránky, na ktorej kupujete Flexaverde. Flexaverde sa predáva iba na oficiálnej webovej stránke. Odkaz som uviedol v popise videa, aby som vám pomohol. Takže, naozaj funguje Flexaverde? Odpoveď je áno, Flexaverde funguje. Znecitlivuje kĺb uvoľnením senzorických neurónov, normalizuje funkciu kĺbu obnovením kĺbového púzdra a pomáha znižovať zápal zlepšením prietoku krvi do poranenej oblasti. Prosím, nezahrávajte sa s bolesťou kĺbov. Ak nezmiernite zápal a nezačnete proces hojenia, stav sa môže zhoršiť. Nedovoľte, aby vznikli komplikácie, okamžite konajte. Recenzie zákazníkov na Flexaverde sú prevažne pozitívne. Mnohí hlásia rýchlu úľavu od bolesti a celkové zlepšenie zdravia kĺbov. Pred zakúpením tohto produktu je však potrebné mať na pamäti dve dôležité upozornenia. Poprvé, je dôležité pochopiť, že výsledky uvidíte iba pri pravidelnom a odhodlanom používaní Flexaverde. Po druhé, ako už bolo spomenuté, je nevyhnutné nakupovať Flexaverde iba na oficiálnej webovej stránke výrobcu, aby ste sa uistili, že dostanete originálny a bezpečný produkt. Dávajte si pozor na neautorizované webové stránky alebo neoverených predajcov, ktorí môžu ponúkať falšované alebo nebezpečné produkty. Stručne povedané, Flexaverde je účinný produkt na zmiernenie bolesti kĺbov a zlepšenie zdravia kĺbov. Je však dôležité zaviazať sa k jeho používaniu a nakupovať ho iba na oficiálnej webovej stránke výrobcu, aby ste zaručili jeho bezpečnosť a účinnosť.